Takže ľudkovia, dobrý večer. Pozrite sa, čo Patrik našiel. Mesto Poprad. Vianočná výzdoba, ale naživo to vyzerá 1000-krát lepšie. Týmto pozdravujem svojich odberateľov a ľudia, dúfam, že vás bude čoraz vác a vác. Krásne. A tebe, Gahy, ti za to pekne ďakujem, že si nakrútil našu milovanú obec. Aj teba, Šlivkovi Marhulovi, pozdravujem. Hoďte odber Patrik Sikoragarsen. A tento kanál bude pokračovať i naďalej.